Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. Wish your mind wrapped in, wrapped around, wrapped around. Čaute ľudia, zdraví vás Fixty a dneska som si pre vás pripravil taký tutoriál, ako nainštalovať hru GTA San Andreas plus multiplayer. Môžeme sa pustiť do toho. Otvoríme si svoj vlastný prehliadač, moje to Google Chrome. Otvoríme si ho. Do popisku vám dám link na túto adresu. Tuto si pôjdete, dáte ho rýchle, to sa vám stiahne nejak cez keď máte ten krajinu, tak za 11 minút, ale keď nie 30 minút, tak nejak bis. To je teraz jedno, proste sa to stiahne. Budete tu mať takú zložku, nejak nejde, budete tu mať vo WinRARi, keď máte. To tiež potrebujete na to WinRAR, tak si ho nainštalujete. Keď nebudete vedieť, tak napíšte mi do komentára, že aký je link na WinRAR, vám pôjde napíšem. Teraz si rozkliknete túto WinRAR. Tu bude tá zložka, tu si rozkliknete a tu máte, to je single player, ten multiplayer. Teraz najprv single player, to sa vám extrahuje do jednej zložky. Ja si nebudem, ja už to tam mám. Teraz nový odkaz, dáte prehľadávať, dáte počítač, to sa vám uloží tuto. A tuto dáte, že GTA sa, to je single player, ako sa to bude volať, ja dám GTA iba, dokončiť a tu už máte ten single player. A teraz, keď chcete aj multiplayer, dáte toto, to sa nám zase tam extrahuje, to môžeme vypnúť, dáte nový odkaz, prehľadávanie, data, install, GTA a tuto dáte, už musíte dať SAMP, to je ten multiplayer, dáte názov, ja dám zase GTA napríklad takto, tak tuto máte ten multiplayer, to bolo všetko z toto ako nainštalovať. Teraz vám ukážem ako pracovať v tom multiplayeri, takže si ho rozkliknete. A tuto máte svoj nick, tu si napíšete, ako sa budete volať, všelijak, ako vy budete chcieť ľubovoľné. A tuto máte servery. Keď je predtým taký zelený zámok, okolie zelené, no tak je povolený, že zadarmo, ale keď je predtým červené, no tak je na kľúč alebo na také niečo. Tam nikto skoro nechodí. Takže tak, radšej by som vám radi chodí na tieto zelené, lebo tie červené nám niekedy môže aj zavieriť počítač. A keď si chcete niečo uložiť do favorite, že na tom úplne dobrý server, hráte na tom a tak, dáte add do favorites a dáte ok. Ja to nedám, ja tu už mám nejaké vlastné servery, na ktorých hrávam. Keď si ho chcete dať preč, dáte delete server. Ja som odstranil akurát ten dobrý. Nevadí. To bolo všetko z tohoto dnešného videa. Lúči sa s vami Fixty a čau!